Celkom rád, že ideme cvičiť. Šťastný som. Stresové emócie. Brutálne som šťastný. To je pre-workout. Vôbec sa mi nechce, už sa to nebaví. Aký pre-workout? Milka sponzoruje nás. Ja už cvičím len preto, že mám disciplínu, proste ľudia to vás prestane baviť po chvíli. Tak ojebáva. Lebo nemá čo iné robiť. Pozri sa na v***ca. Ideme dneska zase čest. Po 15 rokoch dáme zase video, zase čest. Hej, ideš nohy? Povedal sa, dáme do ide nohy chalani. Dneska čest. Že? Nemám ani bandáž, ani opasok. Zabudol som všetko doma. No, tak bez emócií, normálne, že ja sa ako keby emócií chodiť cvičiť, lebo nebudem náladu chodiť cvičiť, lebo dých čau. Lebo to nebaví. Čo? Proste ja to nebaví, ja už to nevidím tú onu. Ja to len cvičím, že disciplína už proste, to je taký víš, jak sa to povie, to je súčasť života. No. A to je... Myslím, že kamoško, že pomútašku veci gymových, vieš čo nosím teraz kamoško? Že karaťa si tričko šlapy. Vyjebá sa na to proste, úplne slabý je, nič. Objavil som život. Kde? Som života. Kde? Točím automaty. Už nevidím všetkých tých, čo to zoberú vážne. Ty si na to video predstav. Dobre, takže dneska zase čest po 15 rokoch. 15. video, 15. čest. Takže yes, užite si ho. Normálne čávo bol tak znechutený do cvičenia, že normálne mne dojebal chuť do cvičenia a nemám chuť ani cvičiť teraz. Dement. Jaká obuv profesionálna. Tá prvá, čo bola, ty kokot? Takže ako vidíte, už som doma, natáčam to teraz ešte tak rýchle outro, lebo v gyme tam bolo za prvé strašne veľa ľudí, už tam začalo byť a vybíjal sa mi telefón, takže som tam ako dotočiť, takže dotočoval som teraz niečo. Dneska, ako ste mohli vidieť, sme mali ďalší chest day, ale to je jedno. Ja som mal push, Fabo mal iba cecky, takže viac tam uvidíte môj ksich, takže také rýchle outro, idem žrať.